Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Ak čakáte návštevu a nechce sa vám piecť, pritom by ste radi ponúkli chutný, ovocný a oku lahodiaci dezert, mascarpone pohárik je správna voľba. Budete potrebovať 100 g piškót, 50 g masla, 250 g mascarpone, 360 ml smotany na šľahanie, 20 g vanilkového cukru, 1 polievkovú lyžicu práškového cukru, 200 g čučoriedok, 250 g jahôd, 2 polievkové lyžice solamilu, 2 zarovnané polievkové lyžice trstinového cukru, 2 dl vody a 50 g čučoriedok na dozdobenie. Čučoriedky na ozdobenie si odložíme bokom. K ovociu pridáme trstinový cukor po 1 lyžičke, vodu a solamil. Poriadne rozmiešame. Môžeme použiť čerstvé, ale aj mrazené ovocie. Za stáleho miešania zohrievame, až kým nám šťava nezačne husnúť a krajšie sa sfarbovať. Bielastá farba solamilu začne miznúť. Vtedy plameň uhasíme a ešte chvíľku miešame. Necháme vychladnúť. Pripravíme si piškótový základ. Najskôr piškóty poriadne podrobíme rukami, potom pridáme maslo a všetko poriadne spracujeme. Ďalej si pripravíme aj krém. Mascarpone vymiešame s práškovým cukrom, vanilkovým cukrom a trochou smotany tyčovým mixérom. Ostatnú smotanu postupne pridávame. Miešame, až kým nám nevznikne hustý krém. Hotový krém si umiestním do zdobiaceho vrecka s hviezdicovým koncom. Takto sa poháriky oveľa ľahšie plnia ako lyžičkou a výsledok je oveľa krajší. K naplneniu použijem vysoký pohár, ktorý mi zdobiace vrecko zatiaľ podrží. Pripravím si 10 pohárikov, do ktorých rozdelím piškótový základ. Potom prichádza na rad krém. Keďže budú dve takéto vrstvy, použijem zhruba polovičku zo zdobiaceho vrecka. Ďalšou je ovocná čučoriedková vrstva. Ovocie rovnomerne rozdelím. Nasleduje znova krém a na záver jahodová vrstva. Keď máme všetko navrstvené, poháriky jemne poklepkáme o stôl, aby si ovocie našlo svoje miesto. Na záver dozdobíme čučoriedkami a krémom a chutný efektný dezert máme hotový. Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.